To neviem. Asi by som mala zase, že... Fajn. Asi by som zase začala tak, že... Veľmi pekne ďakujem. Asi 6 ľuďom, že mi pomohli v terajších mojich dosť blbých časoch a že sa mi neotočili chrbtom a že mi poradili, keď som potrebovala pomoc. Najväčšia vďaka asi patrí na ty. Na ty, ako to vidíš, veľmi pekne si ďakujem. Preto som poďakovať najmä tebe a hlavne ako prvej, že mi vždycky dokáže zdvihnúť náladu, že mi vždycky poradíš a že aj keď mám tu seba viac hroznú náladu, nikdy sa na mňa nevykašľaš. Že mi poradíš, že mi utešíš ma a vlastne že stojíš tak povediac pri mne, že si sa mi proste neotočila chrbtom. To si najviac cením. Ty môj novodobý aniel. Druhej osobe, ktorá to síce asi neuvidí, ale je to Mary. Baba z Ička. Aj keď viem, že to Mary neuvidíš, možno až keď ťa pridám na Face, tak aj tebe sa chcem poďakovať. Tiež si mi pomohla a si ma vlastne utešila, aj keď ma poznáš týždeň. Radila som ja tebe, ty si poradila mne a podržala si ma. Bola si strašne zlatá, ďakujem ti. Tretej osobe chcem poďakovať Janke. Jani, ďaká. My dve vieme svoje, poznáme sa od narodenia. Dobre, v poslednej dobe si mi vypičovala až. Priam si ma totálne vpičovala, aká priebaná som, ale od teba to ako jedinej beriem. Zbila si ma, prefackala si ma, ale ďakujem. Ešte raz dík. Štvrtá osoba je Elis. Elis, ďakujem. Že si mi, tak povedať, skryla chrbát. Stretla si sa so mnou a porozprávali sme sa. Takže aj za to ti ďakujem. Proste, že si mi poradila, aby som sa nevzdávala, aby som si stála za tým svojím.